vtedy ani neviem, aká je normálna práca, lebo to som nikdy nerobila. Som si kúpila letenku a odišla som do Talianska. A Barbie došla, bude zmrzlina a najprv, že ja to nazývam, že je to taká ruská ruleta. Máme grep so šalviou, máme ananas s rozmarínom, ten majú ľudia veľmi radi. Marci sme otvorili a rovno sme museli zavrieť. Prišla som domov a ja som sa rozplakala, že mám sprchu. To sa nedá, lebo moja myseľ úplne tam šrotuje. Začala som vlastne vyrábať také Montessori pomôcky a otestovala som si to na svojom synovi. V živote som necítila takúto lásku k niekomu, je to niečo úplne iné. Neviem, kedy si oddychnem. Možno keď sa raz vyspím. Ahojte všetky naše diváčky a poslucháčky, je tu Akčné ženy podcast, v ktorom vám dnes opäť predstavím jednu inšpiratívnu, zaujímavú ženu. Je ňou Barbara Salajová. Barbie, ahoj. Čau. Môžu ti hovoriť Barbie? Kľudne, všetci mi tak hovoria. Tak to je super. Ty si prešla takou veľmi zaujímavou cestou k podnikaniu, ktoré momentálne prevádzkuješ. Je to také trošku netradičné. Tak nám prosím ťa o tom trošku aj porozprávaj. Ja len na úvod poviem, že ty si majiteľkou zmrzlinárne.com. Ako si sa k tomu dostala? Dostala som sa k tomu úplne náhodou. Mala som takú krízu osobnostnú, keďže som pracovala v jednej firme, ktorá dovážala proteíny na Slovensko. A strašne ma to nebavilo. A robila som tam faktúry, proste všetko, úplne od upratovačky až hore po konateľku, všetko. A no nebavilo ma to a už to vyzeralo aj tak biedne, nemal som kam úplne postúpiť a nejak úplne náhodou mi mamina ukázala video, kde jedna pani vyrábala domácu zmrzlinu a bolo to úplne úžasné, krásne to prostredie, všetko, ako to naštiel Jamieho Olivera podávala, tak sme si s maminou hovorili, že všetko, prečo to nevyskúšať, že Čo mám stratiť? Nič, práca, proste nič, ideme do toho. Tak som si kúpila letenku a odišla som do Talianska, že buď z toho bude veľký žúr, alebo z toho bude povolanie. Tak, a už viete asi, ako to skončilo. Áno, čiže teraz už aj môžeme našim diváčkom a poslucháčkom prezradiť, že ty si išla študovať zmrzlinársku univerzitu do Talianska. Ako si sa o tom dozvedela, že niečo také vôbec existuje? No, Google vie všetko. Takže jedine cez Google. A tak som sa tam zahlásila na kurz výroby zmrzliny, lebo vlastne oni sa volajú iba, že Gelato University, ale je to kurz. Ale tak Taliani majú radi všetko také pompezné. Takže tak, to znie trošku fancy. A bola som tam a prvé týždne boli úplne, aj tak by si sa na to spýtala, takže pokračujem. Prvé týždne boli úplne, že katastrofa, či vlastne prvé dni, pardon. Lebo ma to nebavilo strašne, myslela som si, že to je životný omyl, že som tam vôbec išla, lebo to bolo celé o rátaní, o matematike, o chemii, že nejaké vzorce, cukor na to zvýrátať správne a tak ďalej a tak ďalej. A ja vôbec neinklinujem k týmto vedám, takže to bolo úplne že utrpenie. Aj som volala s našimi, že no ako, a môj otec je potravinársky chemik, takže sa na to iba smial, že on si to aj myslel, že sa mi to nebude páčiť. On si pamätá ešte, keď som bola na strednej, ako koľko som prerevala, že som to nechápala vôbec. Takže tak, no a potom nejaké 3 dni prešli a utrpenie odišlo, lebo sme začali s reálnou výrobou a to bola strašná sranda. Pribrala som, to nebola sranda, ale... A proste som začala žiť kvázi dolce vita, všade cukor, všade alkohol, Taliani, proste to bolo úplne krásne, úžasné a zahúbila som sa do toho povolania. Aké boli tie prvé recepty možno, také skúšobné? Vyšli ti hneď na prvýkrát, alebo si to musela drho miešať, rozmýšľať, kým si došla k nejakému dobrému receptu? No, samozrejme, že mi to nevyšlo. A v Taliansku všetko, lebo tam sme to robili v skupinkách a proste mali sme tam toho Taliana, toho špecialistu. A keď som došla domov, tak som začala hľadať priestor a keď som vedela, že ten priestor rovno nenájdem, tak som mala možnosť sa ešte učiť. A chodila som do Maďarska, lebo tam známi mali obrovskú fabriku, Sodonal, presne tí, s ktorým som spolupracovala a tí, ktorí vyrábali tieto proteíny. Tak oni vyrábajú aj práškové zmrzliny, takže si to testovali, kvázi tieto zmrzliny. A požičali mi ten stroj, takže ja som tam nabehla vždy s čerstvým ovocím a
zeleninou, keďže všetko možno som skúšala bylinkami a oni iba krútili hlavou, že to nebude dobré, to všetko sa robí z prášku a tak ďalej, že čo, to čerstvé mlieko, všetko je tak, ako som sa to naučila. No a samozrejme, že strašne veľa chyb som tam spravila a oni boli moja kvázi taká testovacia vzorka, tí, čo tam pracovali a vždy sa tešili, že každý týždeň som tam chodila dvakrát a vždy sa tešili, že aha, Barbie došla, bude zmrzlina a najprv, že aké zlé, všetko a potom už ku koncu, keď prišlo pár mesiacov, konečne som to nejak vybalansovala, lebo však predsa len korenie a tak používať, to treba odskúšať. Tak vtedy už mi povedali, že no, moja zlata, už ty sa nemusíš chodiť, už si choď robiť svoju vlastnú zmrzlinu, lebo oni tam priberali, ja som to už nejedla, ja som to už vyhadzovala a tak, takže tak. Ale potom samozrejme, aj keď sme otvorili, tak boli také testovacie zmrzliny, ktoré proste neprešli. Ja ťa tak obdivujem už celé roky, však isto to už aj tušíš, aj o tom vieš a aj mnohých takých ľudí podobných tebe, ktorí vlastne išli za svojím snom, nedali sa odradiť a jednoducho robia sami na seba, nemajú nad sebou šéfov. Lenže ono, my vidíme len takúto pozitívnu stránku, že super, nemusí chodiť nikde do práce, kvázi si sama sebe šéfkou a tak ďalej, ale ono to prináša aj také tie zložité situácie, ťažké, že jednoducho už keď si tou šéfkou, tak máš strašne veľa vecí na starosti a niekedy je to možno aj ťažšie, ako chodiť niekde do práce a mať nejakého šéfa, ktorý to skoordinuje. Je, úplne súhlasím. Ja si stále hovorím, že Pane Bože, aké dobre je tým mojim niektorým kamarátkam, že idú do práce ráno a o 5:00 padla, alebo o 4:00, alebo hoci kedy a nemusia sa o nič starať, žiadne telefonáty, nič, môžu ísť von, na bicykel, hoci kam, víkendy majú voľné, kdežto u nás víkendy sú úplná katastrofa, najviac práce, akože nie katastrofa, Pane Bože, aby sa to nevyšlo zle, ale že v rámci toho, že najviac ľudí chodí cez víkendy samozrejme a mne ten mobil v kuse pípa, či už je polnoc, či už je ráno o 6:00, vždy sa niečo stane a to človek musí riešiť. To nie je len to pozlátko okolo toho, ale rozbijú sa veci, pokazia sa stroje, niekde vyteká voda, treba nájsť nejakého opravára a pre nás čo i len hodina bez toho, aby sme fungovali, je kritická. Takže tak. Nikdy si nerozmýšľala nad tým, že teda by si tu zmrzlináre nechala tak a nastúpila niekde do nejakej normálnej práce? Alebo už je to taký ten tvoj koníček, je to vaša firemná alebo vlastne rodinná firma, ktorú ste si už určite aj obľúbili a že jednoducho už chceš pokračovať v tom trende, lebo ja viem, že ty už si bola aj ocenená ako zmrzlinárka. No, to je dobrá otázka, lebo niekedy, keď už nevládzem, tak mám takéto myšlienky, ale potom, keď začnem uvažovať, čo by som asi robila, tak proste hneď dostanem nejakú facku, že ja nemôžem robiť inú prácu. Ja by som nevedela sedieť niekde v IBM alebo hoci kde v takýchto korporátnych obrovských firmách. Ja by som tam asi zahynula za počítačom, však ja neviem Excel poriadne používať, takže myslím si, že som asi taká nefunkčná osoba. Ale... No tak ani skôr nejde o to, že si nefunkčná, ale ide o to, že už si jednoducho zvykla na istý iný druh práce, jednoducho riadiš si všetko sama, ale to je ťažko potom opäť sa vrátiť do tých starých koľají a opäť na ten starý režim, hej, fungovať tým tradičným spôsobom, čiže... Ja ti toto práve, že kvitujem, že jednoducho si sa dala do toho, do tej svojej firmy, venuješ jej kopec času a isto to prináša aj výsledky, lebo ako som už spomínala, že bola si aj ocenená. Ja keď čítam nejaké články o tebe, tak všade o tebe píšu ako o number one v Bratislave, že si veľmi šikovná, jedna z najlepších zmrzlinárok, takže klobúk dole. Ďakujem. Ako popravde, ja neviem, aká je normálna práca, lebo to som nikdy nerobila. Tú prácu predtým, to som mohla robiť z domu, vlastne z hocika diaľ. Tým pádom som mohla odísť aj na Mauricius, to, čo som ti asi už dávnejšie hovorila, proste robiť charitu a pracovať popri tom. Čiže ja vôbec neviem, ako sa pracuje normálne, lebo nikdy som takúto normálnu prácu, na čo je normálna práca, to je taká rečnická otázka, ale nemala som nič takéto. Tak spomenula si ten Mauricius, tak ja len, že povedz aj našim diváčkam a poslucháčkam, čo si tam robila. Viem, že ty si dlhé roky aj cestovala. Hej. No, keďže zmrzlináreň je taká, že je to sezónna práca, tak 3 mesiace máme zatvorené a počas tých 3 mesiacov vlastne ja oddychujem, ale to nie je oddych, lebo zháňame nové príchute, stroje a tak ďalej, čiže chodíme na výstavy do Talianska, ale vždy som si vyhradila mesiac a cestovala som s kamarátkou, backpack, úplne strašný lacňaž,
Ale bolo to skvelé. No a predtým, pred Kounom som, keďže som mohla takto pracovať z domu, tak ja mám taký bucket list, kde sú také veci, ktoré chcem v živote splniť, a tam bola aj jedna kolónka, že charita a pomoc deťom. A tým pádom som si našla nejakú organizáciu, ktorá mi umožnila ísť, ako umožnila mi, že môžem ísť pomáhať deťom, učiť ich po anglicky a tanec a vlastne ešte pracovať v chlapčenskom sirotinci. Takže som odišla na 2 mesiace, cca, to môže byť, možno aj viacej, na Mauritius, kde som bývala úplne v strede, čiže išla som tam zime, zima bola, more som videla iba párkrát, ani raz som sa nekúpala, lebo však nebolo na to počasie a hlavne ani čas, lebo 5 dní som učila v škole pre také strašne smutné príbehy tam boli, deti boli sexuálne znásilňované svojimi rodičmi a byté a proste vychudnuté. A potom v sobotu som chodila zase do toho sirotinca za chlapcami a v nedeľu som mala voľno, čiže vtedy som ako tak pocestovala ostrov s kamarátkami a bývali sme v dome, kde nebola ani voda, medzi potkanmi, šváby, pleseň a bože môj, všetko tam bolo, ale bolo to úplne úžasné obdobie. Ty si tam bola ako dobrovoľnička? Áno, akože mali sme zaplatené ubytovanie, toto, presne, takže húha, luxus, a potom ja som si už platila stravu a ako aj letenku. Ale nerobilo mi to problém, hovorím, lebo ja som potom, keď oni sa zabávali večer alebo išli spať, tak ja som pracovala ďalej. Čiže tým pádom som si zarábala na túto dobročinnosť. A čo ti dala táto skúsenosť? Asi všetko, úplne pokoru. A ako si treba vážiť veci, samozrejme, nedarí sa mi to každý deň. Každá z nás má nejaké depresie, že? A nejaké túžby nesplnené, ale otvorilo mi to oči. Prišla som domov a ja som sa rozplakala, že mám sprchu a že mám normálne jedlo a mám rodinu, ktorá ma ľúbi a nikto ma nebije a tak. Úplne tie základné veci, ako si má to človek vážiť. Mne sa páči aj na tebe, že ty si taký človek, ktorý naozaj ten život užíva. Ako si ja už aj spomínala, že predtým ste vlastne s kamarátkou chodili do Thajska často na rôzne výlety, zdržiavali ste sa tam aj dlhší čas, aj nejaký mesiac, proste niekoľko týždňov, že ty si vieš tak užívať ten život. Potom si dala na takú dobrovoľnícku dráhu, neskôr si založila vlastnú firmu. Kde sa v tebe berie taký ten životný optimizmus, že jednoducho idem do toho, no a čo si o tom ostatní myslia, ja si idem žiť svoj život tak, ako ja chcem? Neviem. Ja som taký fatalista, ako asi aj moja mama, že keď mám zomrieť, tak zomriem, no čo už. Netreba sa nejako báť ničoho. A práve s tou kamarátkou sme sa potápali z, neviem, ako sa to volá, volá sa to po anglicky, že whale sharks, to sú tie najväčšie, teraz neviem ani, čo je sharks. Žralok? Žralok, áno, ďakujem. Najväčšie žraloky na svete a proste bývali sme v halabala na motorkách, cestujeme, čiže keby sme sa toho báli, a teraz je preč o mne, tak keby som sa toho bála, tak by som tam v živote nešla, ale precestovali sme takto Filipíny, Sri Lanku a tak ďalej a tak ďalej a to je krásne. Je to oveľa lepšie, ako chodiť do nejakých luxusných rezortov, lebo tam človek dostane strávu, neskúsi nič na ulici, ako treba si dať samozrejme pozor, ale žijeme len raz. No. Tak ono si ľudia myslia, že je to drahé, že kde tam do Thajska, koľko musí stáť letenka a to ubytovanie a tak ďalej, ale ono v princípe sa to dá zariadiť tak, že vlastne je to úplne lacný pobyt. Aspoň vy ste to tak absolvovali. No jasne, my sme mali ubytovanie na noc za 2,50. Potom sme si dali luxus za 5 eur. Takže jasne, že sa to dá. Tam je jedlo lacné a človek nemíňa na nič. Keď tak si kúpi nejaké oblečenie možno, alebo nejaké suveníry. Ja som napríklad nakúpila tam darčeky na Vianoce. Na 2 roky vopred. Úplne lacné a krásne. Aha, no tak výborný nápad. Dobre, tak ďakujeme ti veľmi pekne. Budeme na tým určite viacerý uvažovať, že či sa tam náhodou nevyberieme, ale asi až po tejto pandemickej kríze, ktorá sa hádam už raz skončí aj v celom svete. Hovorím, že ja ťa tak obdivujem, že ty tak dokážeš ten život užívať všetkými dúškami. Povieš si, že idem na výlet, tak idem na výlet, idem tam, založím si firmu, tak si založím firmu, no a čože, keď to nevíde, tak aspoň budem mať skúsenosť. Ale to je na tom super, že potom máš tie zážitky a aj tú skúsenosť
a môžeš jednoducho fungovať ďalej, že jednoducho ten život si naozaj užívaš tak na 100%, by som povedala. Ale teraz už máš vlastne aj malé dieťa, takže zrejme sa asi tie zážitky trošku tak aj stopli. Hej, áno, ale tak máme zase iné zážitky s ním. Aktuálne ho odnaučiť od toho, aby nepískal doplinky, ale do nočníka, takže tu bojujeme. Je to dosť vtipné. Poznáme všetky mami v pohode. Pijem veľa kávy. Ale tie zážitky sú také, no trošku iné, ale aj ano. Tak cestujeme. Ja s ním stále, každý týždeň chodím niekam na výlety, samozrejme autom a tak do hodiny maximálne, ale zistujeme, že Slovensko, Rakúsko, no teraz nie, ale predtým, že aj v Rakúsku sú krásne veci, aj v Maďarsku, aj na Slovensku, čiže nemusíme byť stále iba v Bratislave alebo na jednom mieste. Samozrejme je to náročnejšie, ale treba brať bečko a bude to dobré. No myslím to v tom zmysle, že vieš, predtým, keď si ešte dieťa nemala, tak si často cestovala aj do sveta a bola si tam aj dlho, niekoľko týždňov. A teraz už keď máš dieťa, tak už sa musíš trošku viac prispôsobovať. Ale hovorím, že ja ťa poznám aj z tej stránky, že ty sa vlastne tomu synovi naozaj snažíš venovať naplno. Každý deň ste niekde vonku, v prírode, alebo niečo tvoj syn objavuje. Čiže tvoje zážitky možno zo zahraničia sa premenili na zážitky z domova a so synom a sú trošku iné tie zážitky, trošku možno aj okrieštené, ale tiež také radostné, že? Taký, to taký iný... Je to úplne iný pohľadu. Hej, úplne, že inak sa pozerám a zrazu je, aký krásny kamienok sme našli a vytešujeme sa z toho potom celý deň. Ale chcem už s ním aj samozrejme cestovať. Už sme absolvovali jeden let, lebo on je strašne aktívny a ja som sa bála, že ako to dá v lietadle. Takže sme si vybrali taký kratší let a bolo to úplne super, takže som si povedala, že ďalší rok možno pôjdem aj niekam ďalej. Teda ja chcem, môj priateľ ten moc nechce, ale tak spravíme nejaký kompromis. V najhoršom pôjdeme iba matky s deťmi. Čo teba na materstve naplňa? Čo sa ti páči? Čo je také, že ktorú skúsenosť nemala predtým a teraz tak ako keby prekvapuješ, že wow, že je to fajn byť mamou, že som rada, že som mamou? No, jedna vec určite a to je láska. V živote som necítila takúto lásku k niekomu. Je to niečo úplne iné. Nie je to láska k rodine, k priateľovi, k manželovi, ku kamarátom, ale je to tak neuchopiteľná láska že, a tak strašne silná, že niekedy sa rozplačem od radosti, že proste to ten pocit je niečo úžasné. Samozrejme je to extrémne únavné a som rada, že som si užila predtým aj tie cesty, lebo teraz by som si búchala hlavu o stenu, že prečo? Ale tak stále si hovorím, že 40-ka, že sa blíži, no až tak nie, ale... že je blízko a potom akože začnem znova žiť, že dovtedy absolvujem deti, možno ešte jedno, možno nebude, uvidíme a potom možno si zase dám nejaké výlety. No ja viem, že ty vlastne syna so sebou berieš aj do práce, že jednoducho, keď potrebuješ pracovať a byť tam prítomná, tak vlastne syn musí ísť s tebou, hej, že nemôžeš ho stále nechávať doma niekomu. A ako on to zvláda, také tie tvoje meetingy, porady a tak ďalej? Biedne. A akože keď sme v Kovne, tak je to úplne super, lebo tam sú kornútky a všetci sa s ním trošku tak prehrajú, ale aj tak on chce byť v kuse so mnou, takže je to také ťažšie a ja som mala taký meeting s Talianom hodinový a on celý preplakal, takže to bolo dosť zlé. Spomenula si už Kovn, tvoju zmrzlináreň, tak nám trošku aj priblíž, že čím sa vlastne tvoja zmrzlina líši od tých iných zmrzlín? Tak snažíme sa robiť remeselnú zmrzlinu podľa pravej talianskej receptúry. Nič práškové nepoužívame, čiže mlieko je mlieko, smotana je smotana. A chceme sa odlišovať vlastne tým, že nemáme toľko príchutí ako ostatné zmrzlinárne, nemáme tam kvantum, je tam limitovaný počet, máme vegánske zmrzliny, máme zo steviu, máme aj klasické zmrzliny. A snažíme sa kombinovať neskombinovateľné v úvodzovkách a stále sa snažíme vymýšľať nejaké nové príchute. A podľa mňa to ľudí baví, že ja to nazývam, že je to taká ruská ruleta, že príde, že nikdy nevieš, čo dostaneš, lebo všade je čokoláda, všade je vanilka, také klasiky a
U nás samozrejme, že sa to dá tiež nájsť, ale nie je to každý deň, takže niekto odíde. No tak povedz o tých príchutiach, ja viem, že sú zaujímavé, kadejaké rôzne rozmarínové, ananásové, šalviové. Áno, áno, tak ja mám strašne rada, keď sa mixujú bylinky, lebo úplne zbožňujem bylinky, takže hej, máme greb so šalviou, máme metu s malinami, máme bazalku s citrónom, čo už také známe všade. Potom máme ananás s rozmarínom, ten majú ľudia veľmi radi. Potom máme zelený čaj, teda maču s červeným korením. A máme liči, rúžu, jahodu, máme fialkovú zmrzlinu, čiže mali sme aj slanú, všetko možné. Proste horálkovú, máme betón, ako becherovka tonik, máme proseko s lesnými jahodami. Ježi, ani neviem, je to... No a tie príchute vymýšľaš ty, alebo ti niekto s tým pomáha? Tie príchute, no keďže ja rada varím, aj moja mamina, takže my sa tak inšpirujeme vo svete kuchárskom, alebo ako by som to nazvala. A samozrejme, že to vymýšľajú aj naši zamestnanci, že prídu za mnou, že čo keby sme spravili takúto, čo keby sme spravili takúto, alebo niekto nám napíše, nejaký zákazník, že nechcete spraviť takú a takú. Uh-huh. My že dobre, vyskúšame a keď to vyjde, tak to samozrejme dáme do predaja. Spomínala si chvíľu aj takéto pandemické obdobie, ktoré bolo teraz, že sme boli vlastne všetci v karanténe, ty takisto vlastne zavretá v Maďarsku. Ako si riešila svoju firmu z Maďarska? Viem, že ty si ako aj prvá prišla s donáškou. Ako to u vás fungovalo? No, ťažko. Ja som preplakala asi mesiac. Môj priateľ mi hovoril, že som už psycho, lebo ja som sa nevedela dostať do Bratislavy a vlastne ja tu my tu iba bývame, čiže ja tu nemám nikoho, ani kamarátov, proste nič a iba od decembra, takže to bola taká náhoda, ako je to super, lebo Max sa má kde hrať, samozrejme je to super a som vďačná, ale ten biznis sa riešil extrémne ťažko, lebo ja som musela všetko riešiť po telefóne, mali sme skypovanie so zamestnancami, môj otec, mojou mamou tam dodnes pomáhajú, vlastne je to rodinná firma, čiže takto, ale cez víkendy tam oni pracovali, moja mamina s otcom rozvážali a môj otec má inú prácu samozrejme, takže to bolo extrémne náročné obdobie pre nich. Ja som tu plakala, že im nemôžem pomôcť. A ľudia vypisovali, dožadovali sa niečoho a proste vyzeralo to tak, že tú sezónu nedáme, lebo my sme boli zavretí 3 mesiace a pre nás je marec, keď otvárame vždy kľúčový, lebo za tie 3 mesiace, čo máme zatvorené, tak my platíme samozrejme nájom, platíme odvody, platíme zamestnancov, ktorí sú na TPP a tie peniaze, ktoré si človek zarobí za tú sezónu, sa minú za tieto 3 mesiace presne na tieto položky a skúšali sme byť aj otvorení, ale nie je záujem o to, lebo každý nás má zafixovaných ako zmrzlinu. Čiže darmo tam máme koláče alebo kávu vynikajúcu, tak ľudia chodia síce, ale málo a to nám nestačí ani na nájom. Takže v marci sme otvorili a asi týždeň sme mali otvorené, ja si ani nepamätám presne, kedy to celé vypuklo a rovno sme museli zavrieť. S tým, že sme mali minimum peňazí na účte a nájom, ako som už spomínala, všetko sme museli ďalej platiť, takže musela som to nejako riešiť túto situáciu. Najprv som bola v šoku, ja som plakala, že dobre, celé je to, musím si hľadať nejakú prácu niekde, že ako prežijeme, odcestujem, už som sa sťahovala preč z krajiny, že to je hanba, celé zle. No a potom sa to nejako schopila a dali sme túto donášku a myslím si, že to nás aj tak zachránilo. Čiže môj priateľ mi pomohol, lebo on sa vyzná v týchto veciach, spravili sme rýchlo stránku a potom už naši zamestnanci rozvážali spolu s mojou rodinou a ešte aj môj brat pomáhal, lebo on tiež mal home office, takže mohol nám pomôcť, keď tak po večeroch alebo na pár hodín si odskočiť, takže bez nich by sme to nedali. Akože ja tuto som nič s tým nerobila, jedine sme to vymysleli a koordinovala som to odtiaľto, ale to veľká vďaka je tam na tej druhej strane za hranicami. Čiže ste vlastne rozvážali zmrzlinu k ľuďom domov. Ale ja viem, že ty neprodukuješ len zmrzlinu, ale ako si už spomínala, že máte aj kávu, máte aj rôzne koláčiky, tak trošku vám povedz o tom sortimente, čo ešte máte. No, tak... Ako sa vyšli napríklad tie koláčiky od zmrzliny, vieš? Alebo sú to nejaké zmrzlinové koláčiky?
Hej, hlavná položka je teda zmrzlina a potom máme zmrzlinové dezerty, čiže máme také jednohúbky zmrzlinové, čiže pre jednu osobu. A potom robíme aj zmrzlinové torty na svadby, na rôzne oslavy alebo len tak. A to má obrovský úspech, lebo v lete človek si nechce dať niečo také husté smotanové, ale kúpi si túto tortu a potom si ju zamrazí a zje ju, ja neviem, o týždeň, o dva a tak ďalej, čiže to aj vydrží. Asi je to aj možno ekonomickejšie, čo ja viem, neviem. Ale toto, potom máme aj kolače, keď je zima, tak reálne kolače máme a máme speciality coffee, čo je výberová káva, je to 100% organická, čerstvo pražená stále vo Viedni, nám ju dovážajú a myslím si, že no, u nás nájdeš všetko, limonády, máme nejaké prosecco, sekty, či striky, bože, že nerozprávať, neviem, málo spánku, vidíš, a málo kávy. No a máme aj takú kolaboráciu, alebo ako by som to nazvala, s takou českou firmou, ktorá vyrába perfektné hry, také drevené, a máme také, takú svoju hru, Koln, volá sa to, že Pukec, takže aj to predávame a máme keep cupy, tak podľa mňa všetko. Ešte sa vrátim predsa len k tej karanténe, ktorá bola, lebo tá veľmi postihla naozaj podnikateľov a firmy na Slovensku. Ako to postihlo vás? Čo teraz musíš riešiť? No, neviem, teraz si myslím, že už je to lepšie, lebo predsa len už sme otvorili, už nerobíme tú donášku. Tú donášku sme stopli, ako náhle sme mohli mať otvorené okienko. Čiže tá donáška možno, že do budúcna bude, lebo to je môj plán už dlhodobo, ale zatiaľ sa to nestíha a nechcem ísť na úkor kvality. To som nikdy nechcela ísť, takže odkedy sa otvorilo okienko, tak ja som extrémne vďačná Slovákom, lebo teraz to je všetko iba na nich, turisti nič, teraz vieš, nechodia, ale oni nás podržali a držia nás oni nad vodou s tým, že podporujú lokálne biznisy. A strašne sa mi páči tá celá iniciatíva, ako ľudia kupujú lokálne, cestujú lokálne, teda budú cestovať lokálne snáď a jedia lokálne. Takže to je obrovská vďaka. A myslím si, že s tým, že my sme nikdy neboli na tých hlavných ťahoch, kde chodia turisti, ale vždy sme si našli niečo úplne skryté a že ľudia nás museli hľadať, tak vyše 50% nám chodí lokálnych, čiže Slováci. Takže ak to takto pôjde, ak ľudia budú naďalej podporovať slovenské podniky, alebo takto, tak si myslím, že to možno, že dáme. Ešte je ťažko hovoriť niečo, lebo aj keď sme otvorení, tak nemôže prísť taká veľká masa k nám dovnútra, lebo ešte stále sú nejaké takéto zákazy, takže uvidíme. Keď to už prejde, tak možno potom už budeme vedieť niečo vybilancovať. No ty si taký húženatý človek, celkovo neobsedíš na jednom mieste, stále niečo potrebuješ robiť, a som mám z teba taký pocit. A viem, že okrem zmrzliny sa venuješ aj inému koníčku, že si na to našla čas počas tej materskej, myslím na tú vlnu. Jaj, dobre. Máš toho veľa, že? Veľa tých záujmov, veľa veciam sa venuješ. Hej, no to som začala v zime, lebo v zime vždy niečo vymýšľam, raz vyrábam sviečky, hen toto, a teraz ma to takto chytilo, merino vlna, a začala som vlastne vyrábať také Montessori pomôcky a otestovala som si to na svojom synovi a ten sa s tým prehral úplne, že parádne, a potom všelijaké takéto dekorácie do bytov a na stromčeky, a s kamoškou sme boli potom na Kid Shop Up ako predajcovia, takže to v živote si nemyslela, že ja ešte takto budem, a všetci sa mi smiali, že aha, už sú Vianoce, už je zima, tak už Salajová toto musí zase niečo vymýšľať, že nemôže si oddychnúť 5 minút. Tak to bolo extrémne náročné v tom je vtedy, ale tak, mám to na Instagrame a akože nepušujem to vôbec nejako, a keď mi sem tam niekto napíše, tak to vyrobím a som rada, že to robím. No a je to naozaj tak, že ty nevieš obsedieť, že si nevieš oddychnúť, alebo ako ty relaxuješ? Ja ani neviem, ja relaxujem, keď som sama asi, alebo keď si čítam knihu, úplne zbožňujem knihy, alebo len tak si sama sadnem na kávu, to som väčšinou robievala, keď som bola aj v Kovne, že dobre, idem sa najesť, išla som na kávu, zobrala som si knižku a sadla som si von a čítala som ju, ale to sa nedalo, lebo vždy niekto prišiel, kto
ma pozná, nejaký kamoš v Bratislave je malá, tak vždy som sa s niekým zakecala a prečítala som si jednu kapitolu a povedala som si, že no, sa som si neoddychala, dobre. Ale je ťažko, keď máš malé dieťa, tak je ťažko si spraviť čas na nejaký oddych. To, aj keď ma sem tam pošlú na masáž, bol som dvakrát za 2 roky, ale to sa nedá, lebo moja myseľ úplne tam šrotuje, takže neviem, kedy si oddychnem. Možno, keď sa raz vyspím. No. Tak ja ti držím palca, aby sa ti darilo aj s tvojou firmou, aj so synčekom, aby ste zažívali krásne, hlavne zdravé obdobie, aby ste boli všetci spokojní. No a ďakujem ti pekne za tento rozhovor. Počuli sme kopec inšpiratívnych vecí, tak možno sme aj my inšpirovali nejaké iné ženy, aby sa do niečoho pustili, ak na to majú chuť. Treba len odvahu. No a ďakujem ti ešte raz a želám naozaj všetko dobré. Ja ďakujem. Pa, pa.